vážení partneri, zákazníci a priatelia firmy Homola. Naša spoločnosť tento rok oslavuje 35. výročie svojho vzniku a pri tej príležitosti by sme vás chceli pozvať na Dni otvorených dverí v našom areáli na Krajnej 49 v Bratislave. Tieto dni sa budú konať 18. a 19. septembra. Priamo v našich priestoroch vám predstavíme niekoľko zaujímavých technických noviniek, ako napríklad bezkontaktnú geometriu. Kľudne vám zmeriame vaše autíčko, na ktorom prídete. Takisto máme nový regloskop kamerový, môžete si skontrolovať aj svetlá. Potom máme niekoľko zaujímavých noviniek ohľadom vyvažovania kolies, ktoré vám tiež radi predvedieme. V podstate všetky novinky budú oživené, predvedené live a môžeme to skúsiť aj na vašich autách. Takže radi vás u nás uvítame spolu s ostatnými našimi kolegami, aby sme si spolu dali kávičku, dobré jedlo a porozprávali sa aj na témy, na ktoré v tom zhone cez rok nemáme čas. Takže príďte. Tešíme sa na vás.